sami. Teraz keď tomu trošku pridám, čo sa vlastne stane, akceleruje to celkom slušne. Nie je to žiadne Porsche, ale je to celkom slušný žiháčik. Vezete sa veľmi príjemne, pohodlne, nepočujete okrem takého zvýšeného zvuku toho 1.4 TSIčka prakticky nič. Trošku skúsime aj ostrejšie, čo to spraví. Brzdy som hodnotil veľmi dobre. Auto drží, akceleruje. Príjemná vozba. Posúvač riadenia stuhne v momente, kedy je treba. To je fajn. Tak ho teda použijeme. Vyskúšame aj brzdy. Je to fajn. Športový režim, akcelerácia. Musím povedať, že slušná. Na tom športovom režime, ja by som to dal do toho ekorežimu. Trošku si pribrzdil. Zaradil by som si taký tretí prevodový stupeň. A ideme 45. No je pravda, že ono už zrejme nie je úplne zapája to turbo. Ekonomický režim, presne tak, takže si ho aj tak prepnem na ten športový, lebo nám to proste nedá. Sedenie je výborné, ako drží vás to, že proste aj v tých zákrutách, naozaj ako super.
trasa. Trasa i po motoru. Keď stlačím spojku, tak vlastne nám štartujem. Rozmýšľam nad tým zhasínaním toho motora, či to má nejaký zmysel, ale tak pre ekológiu určite asi áno. Otázka je, že nakoľko tým veľmi trpí štartér, ale asi to moje vymyslené, tak aby to netrpelo príliš. Spotrebu nám ukazuje palubný počítač 6,7 priemernú. Sedadlo má spodok volantu skoseného do takého hranatého tvaru. Takže sa vám bez toho, aby ste sa pozerali na volant, lepšie zorientováva, ako máte volant vytočený a kedy ho máte rovno. Čo je tiež celkom príjemná záležitosť. Nad prevodovou pákou svietia také svetielka bodové, oranžového, oranžové, ktoré osvetľujú úložný priestor pod pri prevodovej páke. Autíčko vás naviguje už pri strašne malých rýchlostiach nad 60 km za hodinu, aby ste zaradili šestku. Čo mi príde trochu skoro, ale riadím sa inštrukciami na palubnom počítači. We'll be right back.